Ahojte hráči, zdraví vás Braxo. Vítajte naspäť pri ďalšom dieli z hry Far Cry 5, kde sa práve teraz schováme aj z Jess. Tu v tomto školskom autobuse chystáme sa ísť do školy, ale ten autobus nás nedá neodviesť. Úprimne, tu, kde sa teraz nachádzame, ani neviem, kde sme sa zjavili. Je to nejaký ten deň, čo som Far Cry hral a viem, že som tu neukončil posledný diel, ale potom som sa tu trošku vozil a takto. Takže som sa tu nejako objavil. Trošku som sa poprechádzal, povozil. Ešte predtým, ako pôjdeme k Fate, tak by sme mohli tu pobehať tieto nejaké posledné veci, čo nám tu ostávajú. Ako napríklad tu Zip Kupka, u ktorého máme ešte nejaký quest. Môžeme ísť asi rovno tam. Alebo cesto ešte obsadíme tento postav. OK. Tak poďme. Poďme sa pohnúť. Aby sme už túto zónu konečne ukončili. Lietadielko. To vyzerá na kamoša. Vyzerá byť modré. Tak bežíme. Je to ináč už celkom príjemné, keď táto oblasť je obsadená nami. Umer, poď. Odoženio. Nechaj ho. Chudok bumrík. Jazz ide? Ide. Dobre. Čo som hovoril? Jaj, že odkedy sme obsadili túto oblasť, tak je to už dosť celkom príjemné tu chodiť a voziť sa takto, lebo vieme, že sa tu neobjaví žiaden nepriateľ. Teda možno maximálne na tých nejakých outpostoch, ktoré tu ešte ostávajú, ale takto vo voľnej prírode a na cestách nie. Jazz to celkom pláva. Na to, že má kapusňu na hlave a asi nevidí nič ponad tú hladinu, tak je to celkom ide. Dobre, teraz neviem, že či toto už máme obsadené tak, že tu nebudú žiadni kultisti, takže radšej opatrne. Dobre, do dverí sa nedá vojsť. Koza! Čiško koza. Boomer nechajú. Tak, vyzerá, že je to už obsadené úplne komplet. Ešte vezmeme kvestiček. You know those judge wolves we've been seeing? Turns out they've been making them down at the Elfjaw Lodge. Let's go shut those fuckers down. Okay, kde to je? Bude to už v cudzej oblasti. Áno, jasné, tuto je. U Johna. Či u Jacoba. Jak sa volá? John je tento, čo už je mŕtvý. Jacob, okej. Dobre. A ako som povedal, tie projišťky autami už sú celkom pohodlnejšie, takže pôjdeme autíčko. Jazz? Prečo si zadal dozadu? Okej. Pako. Fajn, takže kam ideme? Za Zipom. Ideme vlastne dobre? Samozrejme, že nie. Otočka. Skoro som nože nabúral. Áno, Braxík, ideš dobre. Vtedy, keď ti to tu ukazuje. Túto modrú čiarku. Vidno, že si to dlho nehral. Toto bola testotka. Čo to je?
Čo to je vlastne za quest? Čo tam máme robiť? No, vedľa vedlejší mise... čože? Čože? To asi nie. Všimli sa. What the hell? OK, dobre, proste tam ideme a splníme to. No, čo? Nejako divne sa vláda to auto. Boomer je tu. They know how to cut me deep, but I know how to bleed them dry. The poor animals that died here today paid the ultimate price for our liberty. They are heroes and patriots. We will honor their sacrifice because history tells us that every great victory begins with tragedy. That's right. It's time to hit pay dirt. And where's that, you wonder? The old gold mine. That's where the government's getting the funding for this whole operation. Yeah, you thought it was closed. That's what the government told us. Who the fuck trusts the government? I'm telling you, it's all connected. They're sitting on 10 times Fort Knox down there. We're gonna bring this whole globalist empire down and give America back to the people. Those demons are always talking about a collapse. Let's give them one. Take these thermite charges. They have the same specs as the ones that brought down Tower 7. Stick them on all the gold you see. Kick the tires and fight the liars, baby. Woo! What? You waiting for me? Hell, I'm retiring. You saw what just happened. That shit was real fucked up. Kamo, ja by som ťa nenavrhol, aby si so mnou išiel. Mňa celkom vyhovujú moji dvaje parťaci. Dobre, takže kam to vlastne máme ísť? Vyzerá, že tu. Áno, to je ono. Tak ideš, či nie? Fuck what Joseph said. I've been to paradise. Áno, fuck him. Ostam tu. Jazz na zadnom sedadle, klasika. Ideme. No, dobre, ja už som aj zabudol na to, tak, utečte. Ja už som aj zabudol na to, že pre Zipa už sme robili quest, to bolo to, čo sme tam odpalili, tie kravy. Teda, no. Odpalili sme ich. Či odpalili? Áno, my sme tam dali tú nálož, hej. Je to tak. Čože? Čo tam vrieskaš z toho zadného sedadla, Jess? Keby si sa dal dopredu, tak ťa aj počúvam. Daniel? Zmizli mi tie čiarky. Vyzerá, že áno. Dobre, ale ak toto na dobu budú mať sektári, tak radšej pôjdem pešo, potichučky. Áno. Je tam sektárske auto. No tak sa teraz predvedieš, Jess, dobre? Bumrík, choď mi to očakovať. Hen tam. Ty ostan tam. No kde je niekto? Treba si zmeniť uhol. Dobre, bumrík, odhaluj mi ich, len tak ďalej. A nemusíš cez všetkých. No čo? Si sa u mňa zasekla?
Beše... Ok. Beži. Dobre, idem aj ja. Počal, to by sme mohli mať celkom dobrý výhľad. Poď sem, stráž. Je tu niekto? Nie, až jen tam. Dobre, až taký výhľad odtiaľ to nie je. Vyzerá, že tu hore je tento jediný. Tak sú na mape pekne potichučky. No, teda, potichučky sú na mape všetky, ale tohto... Tohto na blízko. Poď. Už ma videli. Tak, tu odpočívaj. Čo je bomber? Čo sa mu stalo? Čo, nemôžem ho to dvihnúť? Poď. A už bachatné tie súdy. Nie, že ich na seba zase zvalíš. Aj teba ešte, tak. Ale nespadni dolu. Nie. Sakra. Všimne si ho tam ten? Vyzerá, že nie. Ten mi trošku spadol, no. Tak, poď. Tak, pekne. O čo by si mohla mať dobrý výhľad, že? Ja medzi nimi ešte súdam tohto. Dúfam, že tento nespadne. To bolo divné. Sa to používa takto, hej. Ja dôfam, že to nie je na čas. Zraženie. No, druhá. Prečo changeš position? Sundaj ho. Sakra. Dobre. No. Už videl tú mŕtvolu. Poď. Dobre. Fuch. Ešte ďalší. Na čo reagujú? Na to pípanie, alebo? Dobre, kašiel ho. Stále sa ešte držíme v stelte, to je fajn. Stále nám to vydrží.
Textík. Vzkaz od sekty. Do kontejneru vzadu niekto vyhodil veľkú lednici. Je to vážne divné. Myslím, že si do nej skúsim pozrieť zastrieľať. Skúsim párkrát trefiť dveže. Je to z nejakého dôvodu dôležité, alebo tak? Ne, poď hore. Nevedel som, že je tam rebrík. Tak, teba tam hľadom nikto nenájde. Tak. Vyzerá, že to budú všetci, ne? Alebo ne... Utekaj. Lieč sa. No kde si, Jess? Pomôž mi! No tak nám ten stealth zase nevyšiel. Uhasa, bobri. Čo ty máš ohnivé šipy, alebo čo? To ty si ich podpalila? No tak o tých som ešte nevedel. Dá sa dôjsť? Je to zavreté, okej. Tak. Takže to ešte ideme braniť, hej? Vy ste mi zrazili boomera? Vy hoveda. No tak. Jak sa tam dostal? Si ho nikol z hora. To prčic. Poď. No, nie! Joj! Poď, Braxich, poď. Utekaj. To prčíc! Som veľmi šikovný. To už asi nestíham. No, vyzerá, že som to stihol, ale... No to asi rovno vzdám, toto dám ešte raz, to som úplne posral. No tak poďme na to. Teraz to skúsime trošku s rozumom. Takto na vysokom mieste a budeme ich kropiť. Teraz je ich nejako viac, nie? Či? Žiaden rebrík nebude kam. Get
Sundaj ho, Boomer, poď. Dobre, Jess, ty ostan tu, ja idem. Ja idem zabiť toho, čo deaktivuje. Dobre, takto. Ty poď sem, na ten mostík. Tam je hovado. O! Oh. Tak, uf. Ne. No, no poď. Oh. Oh, tak toto je šialenstvo. Klidek, Braxi, klidek. Ah, vrtulník. Musím ho sundať. Zase. Tak jeden toho, druhý toho. A ja sa posaram o vrtulník. Dobre, pada. Dobre, poď. Nie, Boomer, nech ho tam. Dobre. Ah, spadlo to na Jess. Boomer, vieš, že je pomoc ty? Oblizni ju. Myslím, že nevie. Vstávaj, poď. Stavaj na nohy, Jess. Kľúčkuje? Myslím, že samopal to tu vyrieši. Tak stačí sa to niekde deaktivovať, alebo nie? No keď som tak vyletel ako najväčší cowboy. A mne sa zdalo, že tam bola tá sirena, že sa to niekto snažil deaktivovať. Poď, Boomer, ideme. Oblizni ma. Tak. Ideme. Ako debil som sa dostal križovej pavy. Nie. Vicky, prečo máš iba 4 náboje? Ešte. Krisa, Braxi, Krisa. Musím ísť hore, to sa nedá tu dole. Zomrel nám Jess. Dobre. To je sniper. Poď. To prčíc. Ja už nemám lekarničku. Tak, dobre. Treba znova aktivovať. Idem. Fuch. Zas ich tam isto jak psov. Či to jeden po mne strieľa? Tak, dobre.
To už vydržím tých 30 sekúnd. Dúfam teda. A potom to už vybuchne? Ja tu nechcem byť, keď to vybuchne. Boomer, nemyslíš, že by sme mali ísť preč? OK, počul, budem ťa myslím. Ale tu ešte sú. No tak to odpal. Zíbe dobrý blázon. Dobre, no že autíčko už tu nemáme. Tak čo teraz? Dobre, kúkneme sa. Ešte 8 minút. Mám ja ten talent, že ona je rýchlejšie naspäť? Nemám. Tak sa ho naučíme. Autičko, dúfam, že si kamoš. Stoj. Stoj. Tak. Odvezeš ma? Ej, vieš, kam ideme? Ja chcem ísť totiž to. Sem, mohli by sme ísť potom zapalovač. Tak ja pôjdem s tebou, kým pôjdeš po modrej, dobre? Boomer ako beží! Pozor, Boomer! Dobre. No, to je zaujímavé, že tam je stále tých 7 minút. Aj keď som si klikol ten talent. Oj. Opatrne choď. Čo sa deje? Čo sa deje? O, klidek, kámo. Nemer na mňa tou vecou. Čo je? Čo sa deje, chlapi? To už dobehnem pešo. Krásna prechádzka prírodou slnečnou. Dobrý deň. Traktor pekne zabrejkoval a... oboch ich sundal. Som zvedavý, ako ťažké bude získať ten zapalovač, či tu bude iba tak hodený, alebo... Myšlienky o národu. Když strávite tolik času ve skutočnom väzení ako ja, řekli by ste, že život v Americe bude o dosť iný. Zemne svobod a všeho. Přišiel som zpátky a zistil som, že nejaký náboženský šílenec skoro vlastní môj dům. A za to sem bojoval. V
Bolo som za nejakého debila Johna Seeda, aby iný debil mal právo vzít mi veci jen proto, že sú v tom prachy. Môžete sa vsadiť, že z toho obchodu nikdy neuvidím ani cent. Z Vietnamu som si privezol jedinou vec, skurvenej zapalovač. Nemôžu sa na ne ani podívať. Ale možno mi ešte naposledy poslouží, než odejdu. Pekne ho všetci neznášajú. No tak kde je? Tu je. A to len to vybodík. To sa hodí. Vy tu zase čo robíte s tým traktorom? Mám ho zobrať? Ja vezmem vám toto autíčko, dobre? Dobre. Kam by sme to mohli ísť na budúce? Toto je ešte neobsadené, to je zaujímavé. Tu je questík. Aj tu. Dobre, tak asi pôjdeme sem. Autom alebo sa rýchlo presuneme? Viete čo, ja sa tam presunem autom. Dúfam, že som nezrazil bumna. Ja sa to presunem autom. Ale vy už na budúce v ďalšom dieli budete až na tom mieste. Zase už trochu, lebo tam boli červené značky, ale to boli asi iba tí bíci. Fajn, tak dúfam, že sa vám páčil aj takýto. No, snažil som sa pokojnejší diel, kde ešte sme v našej starej oblasti, ktorú už ovládame. Kde už sa môžeme voľne pohybovať bez toho, aby na nás narazili na každom kroku nepriatelia. Aj keď to bol celkom akčný diel kvôli tej prestrelke, keď sme bránili tie bomby. Tak sa asi vidíme teda v tom ďalšom dieli. Tak sa majte, hráči. Braxo sa s vami lúči. Ahojte.